Uvažujte o tom, pán Hajdák. Som ti hovoril, že je v práci. Tak chod za ním, ale buď nenápadný. A čo mu povieš, že prečo si prišiel? Budem si pýtať prachy a on mi ich ako vždy nedá. Aj napriek tomu, že ich má zrejme dosť. To ťažko. Idem. A noviny máš? Nie, na čo? No však na každej sledovačke musíš mať predsa noviny. Ale bež už! Na budúce by sme mohli ísť do kina. A mohol by som držať za ruku. Mohol by som boskávať a mohol by som... Vy čo dvaja? Nemáte čo robiť? Vedúcku. Treba naložiť tovar pánovi Sekáčovi. Áno, áno, vedúcku, áno. Milko. Ahojte. Sia. A ty tu čo chceš? Sledujem ťa. Čo? Sledujeme ťa s dedom. Na srandičky, teraz nemám čas. Myslíš si, že máš peniaze, chce zistiť odkiaľ. Prečo si to myslí? Vďaka tvojej vytunenej Peugeotke. Ten idiot v tom autoservise mi tam namontoval pretekársky motor. Čaká teraz vonku. Tvári sa nenápadne. Ja mám zistiť, kde si si dal auto urobiť a potom sa tam chceme ísť opýtať, koľko to stálo. Ale nesmie nič zistiť. Skúsme sa dohodnúť s tým automechanikom. Tomu vydri duchovi, už nedám ani cent. Tak čo chceš potom robiť? A nech teraz pôjdem kamkoľvek. Budete ma sledovať? Myslím si, že hej. Si totiž to podozrivý. Mám nápad.